Chlapec a kráľ v podaní materskej školy Tatranská a hlavne tých úžasných detí a ešte úžasnejších učiteľiek. Ďakujem vám zatiaľ a začíname. Chlapec a kráľ! Ktorú veľmi ľúbil a neukazoval ju nikomu. Chránil ju ako oko v hlave, aby mu nebodaj nezmizla niekde v dal. Nie v zámku, ale v malom domčeku na kraji dediny vyrástal jeden chlapec. Bol ako my, deti, veselý a driečný, avšak o čosi vyšší a odvážnejší. Putoval ďaleko, až prišiel do kráľovského mesta rovno pred kráľa. A pýtal sa do služby. Kráľ pokýval hlavou a povedal: Nemám pre teba prácu, ale za odvahu z noci si vyslúžil. Keď chlapec odchádzal,
pohúdzor to rýchlo vzal. Keďže kráľ dobré srdce mal, ďalšie dary mu venoval. O všetky však prišiel on, ostal mu až kráľov kôň. Dostal koňa verného a k tomu službu u neho. Beda, beda, bemeda, pomáhajte, veď treba. Vojaci hneď nastúpili, do bitky sa zapojili a náš chlapec, ktorý bojového koňa mal, do prvej línie sa tak hnal a kráľov život ratoval. Povedal. Pán kráľ, veľký vládca, je mi cťou chrániť túto krajinu. Nič nepýtam, len túžim vidieť vašu dcérinu, spanilú princeznu. Princeznička, dieťa milé, poď privítať hrdinu. Ale beda, prebeda, komnata je prázdna. Princeznička zmizla. Kráľovi mocnému vladárovi v očiach iskra zhasla. Pohltil smútok celú krajinu, panovník stratil dcéru svoju jedinu. Kráľ slúbil princom odmenu. Kto nájde princezničku, môže ju dostať za ženu. A nášho chlapca hrdinu snáď neopustí krajinu. Kráľ ho nechce do sveta hnať, nech ľud má kto ochraňovať. Chlapec požiadal o súhlas kráľa. Blúdil svetom sem a tam, dlhú dobu chodil sám. Až svetielko z lesa, zrazu srdce plesá. Kto tam býva, že by striga z lesa? Dobrý deň, milá babka, poviem vám to celkom skrátka. Princezní! Už ju hľadám 2 roky, každá dobrá rada má pre mňa cenu zlata. Dobre, dobre, chlapec milý, tvoje slova ma veľmi potešili. Mnoho rokov tu takto bývam, ale babkou ma tu nikto nenazýval. O tvojej milej nič netuším, ale za milé slova ťa odmením. Do daru ti čiž mi dáva, dlžná ti nič neostáva. Neboli to však obyčajné čižmy, ale 7-míľové. Odvedú ho staršej sestre, tá isto niečo je. Iba pár krokov urobil a ďalšiu chalúbku objavil. Dobrý deň, milá babka, poviem vám to celkom skrátka. Princeznič, dávam, pomôcť mi, prosím, i to celkom prekvapí. Hľadám 2 roky, každá dobrá rada má
chvíľ nič netuším, ale zamesla ťa umením. Do daru ti sekeru dám, pomôže ti preglap sa sám. Určite niečo tuší, vošom tvoje srdce buší. A tak náš odvážny mládenec s čižmami na nohách a so sekerkou na pleci horsa na cestu za najstaršou strigou, dúfajúc, že mu pomôže. Vyhrávať brúšku muzikanti od hladu a keďže stará striga práve varila v kotli halušky, ponúkla svojho hostia a zopár mu pribalila aj na cestu. Vraj sa mu ešte zídu. Keď sa chlapec do sýtosti najedol, vybral sa hľadať ten sklenený vrch. Ako tak blúdil lesom, oslepil ho les a jas a odrazu pri ňom stál. Snažil sa naň vyliesť, ale sklenený vrch bol klský ako ľad. Zajedol si pár halušiek, aby sa posilnil. A v tom sa mu jedna prilepila na vrch. Z halušiek tak urobil schodíky a stúpal nahor ako po rebríku. Pomohol si aj sekerkou, až natrafil na akýsi zelený povraz, po ktorom sa vyšplhal úplne nahor. Na samotnom vrchu zbadal princeznu na tróne, ktorú strážil had. Nebojácný chlapec vzal sekerku a sťal hadovi hlavu a zachránil princeznu. Ďakujem ti, záchranca, že opäť uvidím otca. Za svoj život v tebe vďačím. Dúfam, že sa páči, lebo za tento čin budem tvojou ženou. Tak sa ti odvďačím. Šťastný koniec. Princezna sa našla, kráľovi sa vrátil úsmev na tvár, kráľovskému ľudu padol kameň zo srdca a náš chlapec? Ten nastúpil na kráľovský trón, vzal si princeznu za ženu a žili dlho, dlho v šťastí a v zdraví. Príbeh chlapec a kráľ, ako
klotin služby pobýta. Kráľovskej družine rád víme, čo vzdá. Nad jeho želaním v zámysle sa vrá. Otcová túžba úprimná bola, preto mu daroval zácného koňa. Kráľovstve nastal zlom, princezna nie je v ňom. Thank you.